Ahojte a vítajte v dnešnom výklade kariet. Moje meno je Bea, som z webu naplnenývzťah.sk a ideme sa pozrieť na jednoducho takú novú tému, ktorú som si pre vás pripravila a jej názov je Tomuto človeku na tebe záleží najviac. Čiže my sa vlastne v dnešnom výklade pokúsime prísť na to, kto je človek, ktorému na vás najviac záleží. Jednoducho, pozrieme sa na to, čo nám karty ukážu. Môže to byť dokonca aj viac ako jedna osoba. A hlavne teda dúfajme, že tam niekoho nájdeme. Tieto kartičky, tuto dolu som vyťahla úplne náhodne. Som miešala karty, ale takto mi pekne sa vyťahli už rovno tie úvodné karty. Takže vyzerá to dobre. Máme tu skupinku číslo 1, balíček číslo 1 s touto zelenou flaštičkou. Máme tu balíček číslo 2 s touto rúžovou flaštičkou a máme tu balíček číslo 3 s touto modrou flaštičkou. Takže ideme v tomto výklade kariet pozerať alebo hľadať človeka, ktorému na vás najviac záleží. Ja sa chcem na to pozrieť nejak bližšie, ešte čo to o tom človeku. Chcem zistiť možno aj to, aký je váš súčasný vzťah alebo možno čo bude. Takže pozrieme sa teda na to. Takže v prípade, ak potrebujete viacej času, tak pokojne si pauznite video a vidíme sa pri vašom výklade. Dobrý deň, môj balíček číslo 1. Vítajte v dnešných výkladoch kariet. Som veľmi rada, že ste tu a teda som veľmi rada, že sa tu dnes vidíme a môžem pre vás vykladať tarotové karty. Ja som si pre vás teda pripravila takú tému, akú som ešte nikdy nemala. Ideme sa pozrieť na človeka, ktorému na vás najviac záleží. Pozrieme sa na to aj tak, že by som sa chcela možno pozrieť aj na to, aký je váš súčasný vzťah medzi vami, prípadne kam to povedie. Áno? Takže tak nejak trošičku do hĺbky sa na to pozrieme a poďme teda spolu si vyložiť kartičky na človeka, ktorému na vás najviac záleží. Najprv by som teda chcela identifikovať, kto je ten človek, samozrejme. A potom pôjdeme ďalej. Takže máme tu kartu slnka. Je to niekto, kto je voči vám pozitívne naladený. To znamená, že vždycky, keď vás vidí alebo počuje niečo o vás, tak to v ňom vyvoláva veľmi radostné pocity. Ale ja ešte ťahám ďalej, samozrejme. Máme tu blázna. Je tam veľa tej ohnivej energie, ale to určite nebude všetko. Takže poďme sa pozrieť na to, kto je človek, ktorému na vás najviac záleží. Knieža palíc, 5 mincí. Zase. Blázon je tu dvakrát. 4 mince. Máme tu 5 palíc. To mi zatiaľ stačí. Tak. Dobre, ja budem vychádzať z predpokladu, že tohoto človeka poznáte. To znamená, že nie je to nikto neznámy. Pri tomto človeku, on je tu reprezentovaný, tu hore, ako knieža minci. Je to človek, ktorý je stabilný. Ono, ale to knieža minci je práve taká tá energia toho, by som povedala, nepohybu alebo toho, keď ten človek stagnuje na mieste smerom k vám. Ja si myslím, že tento človek doteraz si vás svojím spôsobom stále veľmi privlastňuje. To znamená, že u neho, lebo my tu totiž to máme dvakrát kartu štyroch mincí a to je možno aj o takej žiarlivosti privlastňovaní si toho druhého, takže vychádzam z toho, že naozaj tento človek si vás privlastňuje a chce byť s vami naďalej nielen v kontakte, ale jednoducho pri vás. Zároveň, ale tá karta tých štyroch mincí, ona hovorí o takom odsudzení alebo o takej odtažitosti jeden od druhého, kedy podľa mňa spolu nie ste. To mi tu ide od začiatku, lebo tento vzťah momentálne teraz, ako sa bavíme, prechádza veľkou premenou. Ale tá premena je postupná, kde sa vy vlastne dostávate od tej smrti k tomu bláznovi. Rovnako kartu blázna tu máte dvakrát. Karta blázna je vlastne
prvá karta Veľké arkány a ona hovorí o určitom novom začiatku. Presne ako sa tuto tie dvere otvárajú, to znamená, že viem si predstaviť, že tento človek túži po novom začiatku s vami, preto tu máme toho blázna dvakrát, ale rovnako tá smrť, ktorá je vedľa neho, on je tu naznačený, teda v tej zemi, tej energii, tak on prechádza premenou, zmenou, v podstate, keby som to mala doslova vykladať, niečo v ňom zomiera, niečo, to môže byť pokojne ego, kde on sa pripravuje na cestu za vami. Ten blázon dvakrát naozaj hovorí o tom, že jednoducho si nemôže pomôcť a nevie sa vás pustiť. Napokon, keď sa vrátime k téme tohto výkladu, toto je človek, ktorému záleží na vás najviac. Čiže toto môže byť pokojne niekto, s kým sa to už v úvodzovkách ťaha dlho, alebo proste poznáte sa dlho. Ja tu vidím určitý element dlhšieho časového obdobia, kedy je naozaj možné, že ste spolu možno aj dlhšie nehovorili, ale je to človek, ktorý vás má stále na mysli. Premýšľa nad tým, ako sa k vám priblížiť, lebo jednoducho sa vás nevie vzdať. Stále ale z tých kariet dolu ja tu vidím nejaké prekážky, ktoré sa týkajú toho jeho priblíženia k vám. Samozrejme, každého príbeh bude iný. To znamená, že keď sa vykladá pre viacej ľudí, je to vždycky ťažké povedať iba jeden scenár, aby vyhovoval všetkým, ale každopádne, je to človek, ktorý je vám svojím spôsobom stále zaviazaný bez ohľadu na to, lebo toto naozaj pre niektorých môže byť situácia bez kontaktu, ktorá trvá už dlhšie. Ale je to človek, ktorý to podľa mňa bude skúšať zas a zas. Dvakrát tu má toho blázna, čiže aj keď si o ňom myslím, ja teda o tom človeku, ako ho tu mám pred sebou, že pravdepodobne to nebude najspontánnejší typ človeka, pravdepodobne to nebude človek, ktorý je najviac spontánny zo všetkých, aj tak si myslím, že vie skrátka čo chce, lebo tej sily má on dosť. Napokon aj to slnko o tom hovorí a rovnako sú tu karty, ktoré vidím, že smerujú smerom k vám. Momentálne, čo on cíti, sú to pocity nedostatočnosti a určitého nenaplnenia z toho nekontaktu. Mne tu ide nekontakt, nemusí to byť pre každého. Ale ste žena, ktorej on sa proste nevzdá. Áno. Vždycky, keď máme túto kartu tých štyroch mincí, ona vždycky poukazuje na to, že ten človek je k vám pripútaný. Samozrejme, väčšinou to býva energetická pripútanosť, to znamená, že ten človek si vás predstavuje, myslí na vás, svojím spôsobom si stále myslí, že ste jeho, alebo aj tak patríš iba mne, áno, to by bol dobrý odkaz na kartičke, ktorý by sme vyťahli a presne by sedel. No, máme tu ten list a máme tu to knieža pohárov, takže myslím si, že tam rozhodne je príprava na akciu smerom k vám. Táto akcia ale ešte bude chvíľu trvať, ja vám to vysvetlím, ale rozhodne je to človek, ktorý uvažuje nad vami, uvažuje, ako to urobiť nenútene, ako to urobiť spontánne, ako to urobiť hravo a veselo, lebo nechce nejakým spôsobom vám ani nič vyčítať. Teraz, ja som slúbila, že sa na toho človeka pozriem bližšie, to znamená, že či tam niečo prebehne, neprebehne. Veľmi ma tu zaujalo v tej blízkej budúcnosti tá premena toho vášho človeka na kráľa pohárov. A toto je možno, to môže naozaj súvisieť aj s tou kartou smrti, kedy vlastne tento váš človek prichádza k uvedomeniu si a k uvedomovaniu si tých citov k vám. To znamená, že tam je pre mňa evidentné a jasné, že on zostáva v podstate jeho energia sa mení z niekoho, kto vám mohol byť svojím spôsobom oddaný v tom, že na vás myslel, ale tá transformácia prebieha práve tak, že ten človek, aj tuto je to pekne naznačené, sa dostáva z takej určitej majetníckosti, ktorú cítil, dostáva sa hlbšie do svojich pocitov smerom k vám. A myslím si, že
až tam sa ešte začne, máme túto kartu súdu, ešte väčšia nejaká premena, alebo ešte viacej ho to bude mlieť a ešte viacej tento človek bude túžiť byť s vami. Jednoducho, aby som to nejakým spôsobom vysvetlila, tomuto človeku budete skrátka tak veľmi chýbať, že on sa proste ozve, lebo nebude akoby vidieť iné riešenie. Toto je človek, ktorý sa zachová na základe toho, čo cíti. Chcem, aby ste vedela, že pre neho tá cesta k tým pocitom nebola úplne jednoduchá. Nebolo to o tom, že by nič predtým necítil, ale bola tam určitá emočná nedostupnosť, ktorá mohla pokojne súvisieť s minulosťou a s tým, trebárs, čo sa medzi vami stalo, prípadne to, čo sa nepodarilo, ale naozaj tu vidím jeho veľkú premenu a jednoducho napokon on príde a povie vám, čo cíti. To knieža pohárov s tým listom, to je naozaj zverbalizované alebo nejakým spôsobom povedané, vypovedané. To bude vypovedané. Čiže je to niečo, čo si on pripraví a potom vám to povie. Bude sa to týkať, doslova vám môže povedať, že mu chýbate. Bude sa to týkať jeho citov k vám. Bude sa to týkať v podstate určitej úprimnej spovede. Áno, ja tu vidím toho človeka otvárať sa citovo. Čiže on tam ešte momentálne teraz, ako sa bavíme, nie je, ale ide do tej energie, kde on zostáva, alebo bude ešte viacej pre vás emočne dostupný, aby vám dal najavo to, čo naozaj cíti. A keďže ja tu vidím, že toto je pre mňa bez pochyby človek, ktorého poznáte, tak by som veľmi rada vám vytiahla nejaké kartičky s odkazmi, lebo tu sa to vyslovene pýta. Tu sa to vyslovene hodí, takže idem na to. Pohotovosť. Pohotovosť znamená pre mňa v tomto prípade to, že počítajte s tým, že tá správa od neho príde nečakane, že to nebude niečo predvídateľné, poviem príklad, že napríklad mala by ste sviatok a že by sa ozval. Práve takto to nebude. Bude to veľmi nečakané, preto tu máme aj dvakrát toho blázna, že to jednoducho on to proste urobí. Máme tu varovné signály. Toto môže súvisieť možno práve aj s tým, že ste bez kontaktu, ale zároveň jednoducho to je človek, ktorému na vás najviac záleží. Samozrejme, už to samé vytvára určitý rozpor, kedy ako jemu môže na mne najviac záležať, ale zároveň nie sme ani v kontakte. Nechám to asi bez komentára. Môže to byť v podstate varovný signál toho, že asi tam niečo nie je v poriadku. Sme v tom spolu. Ten človek na vás neustále myslí. Zaoberá sa vami. Tak. Už neviem, aký trik mám použiť, aby si si ma všimla. Tento človek sa vás môže snažiť nejakým spôsobom okúzliť. Spojil nás osud a ja nenamietam. Dvere máš u mňa otvorené. Dobré. Chcem sa pohnúť ďalej. Udobríme sa. Dobre. Bojím sa toho, čo príde. No. Ale on ten strach prekoná. Ja som ho tu nevidela nejakým spôsobom zasekávať sa v tom strachu, takže to je nejaký prirodzený strach. Túžim po tebe. Je príliš neskoro sa ospravedlniť? Pre niekoho je to aj ospravedlnenie, ktoré je na ceste. Toto sú otázky, ktoré kladie on sám sebe, ale ospravedlní sa. Prosím, nezraň ma. Veľmi ťa ľúbim. No, napokon je to človek, ktorému záleží najviac na vás. Skúsime to ešte raz. Rozhodne mi to tu stále ide k človeku v minulosti, k človeku, ktorého poznáte. Zase koniec. Učím sa žiť bez teba. Cítim to isté, čo ty. Tak.
Máte to tu. Tak, to bol váš výklad, moje milé jednotky. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste pozerali. Určite vám chcem povedať, samozrejme, že to bol kolektívny výklad kariet, ale kto má záujem, tak môže ma kontaktovať aj súkromne na môj e-mail naplnenývzťah@gmail.com, alebo samozrejme najjednoduchšia cesta je vyplniť objednávkový formulár, kde link na tento formulár sa nachádza priamo pod týmto videom a to už je samozrejme veľmi rýchle a jednoduché. Ja sa vám ozvem naspäť a dohodneme sa ďalej. Rovnako by som vám rada dala do pozornosti moju manifestačnú sviečku na pritiahnutie lásky a partnera. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše objednávky, že si túto sviečku objednávate. Pre tých, ktorí neviete, je to vlastne sviečka, ktorá vám pomôže jednoducho pomôže vám energeticky, aby k vám bol priťahovaný muž, ktorý sa k vám najviac hodí. Áno, v podstate tá sviečka vlastne energeticky privábi človeka, ktorý sa k vám najviac hodí, to znamená niekoho samozrejme dobrého a nie toxického, čiže ak chcete aj takto môžete podporiť viac lásky vo vašom živote. K tej sviečke, alebo to sú otázky, ktoré dostávam, dostanete aj kartičku, samozrejme, ako tú sviečku použiť. Je to vlastne rituál, ktorý som vymyslela, je to tam proste rozpísané, ako podporiť vlastne to, aby to vyšlo. Áno, lebo to je samozrejme tá túžba na nás všetkých po tej láske, ako to môžete podporiť. Je to samozrejme aj skvelý darček pre kamošku alebo pre vašich blízkych, tak. Ďakujem pekne, majte sa, držte sa a ja sa idem pozrieť na balíček číslo 2. Dobrý deň, vitajte, môj balíček číslo 2. Som veľmi rada, že ste tu a ideme sa teda pozrieť na to, kto je ten človek, ktorému záleží na vás najviac. Áno, toto je téma, ktorú som vymyslela. Pokúsime sa spolu identifikovať tú osobu, toho človeka a rovnako by som sa veľmi rada potom pozrela aj na to, čo bude ďalej s týmto človekom, nech už je to ktokoľvek, hej. Skúsime teda najskôr na to prísť, kto je človek, ktorému na vás najviac záleží. Tak, nechcem nejako zdržiavať, tak poďme rovno vykladať. Ja tu mám 2 meče, 6 mečov, Mám tu kartu pustovníka, karta veľkňaza a máme tu 7 palíc. Dobre, poďme sa pozrieť ďalej. Máme tu kartu smrti. Človek, ktorému najviac na vás záleží. Eso mečov, 9 pohárov. No. 8 minci, 9 minci. Ja budem ešte ďalšie karty potrebovať. Takže kto je ten človek, ktorému na vás najviac záleží? Dobre, môžem už začať hovoriť. Ešte budem potom neskôr dokladať. Takto vám poviem. Momentálne je to tu naozaj zaseknuté, zastavené, zablokované, akože zo všetkých strán, kam sa pozriem, na ktorú kartu. Totižto, nie som si istá, či to je identifikácia toho človeka, či to je jeho osobnosť, to si nemyslím, že idem hovoriť. Myslím si, že čo tu ja teraz vidím, je práve nejaký váš súčasný vzájomný vzťah medzi vami, kedy jednoducho, možno bez vysvetlenia, sa tento človek z vášho života vyparil. Takto mi to vychádza. Máme tu samotu, máme tu jeho úplné stiahnutie sa z vášho života, máme tu jeho premyšľanie nad vami a nad tým možno celkovým obrázkom medzi vami, kedy ale ja ho tu vidím ako niekoho veľmi uzavretého. Mohol by byť v znamení panny alebo býka, vôbec nemusí. To je len to, čo tu vidím. Jednoducho toto je človek, ktorý si o vás myslí, že vám je lepšie bez neho. V podstate toto je človek, ktorý to vníma tak, že
Ak by on teraz, v tomto momente, ako pozeráte toto video, figuroval vo vašom živote, takže by vám to jednoducho nič dobré neprinieslo. Že by to jednoducho bolo pre vás horšie. Naozaj, on tu prechádza a prešiel veľkou vnútornou premenou uvedomenia si, že on vám mohol vo vašom živote škodiť. Lebo napokon, máme tu toho veľkňaza, čiže tam je určitá vyššia múdrosť. Tam je určitá vyššia múdrosť a spolu s tým pustovníkom je to človek, ktorý má v sebe túto múdrosť. Je to človek, ktorý naozaj prišiel na určité veci, ktoré mu možno predtým nedochádzali, ale veľmi ten človek mi tu pripadá ako niekto, kto naozaj sa mohol úplne zmeniť. Možno odkedy ste ho naposledy videli. Ak si ho pamätáte takto, ako tu máme toho hada, to znamená ako niekoho, kto je toxický, alebo kto jednoducho na jednej strane je pre vás veľmi, veľmi sexuálne príťažlivý, ale na druhej strane nie je pre vás dobrý. Viete, ako sa hovorí o tom zakázanom ovoci, že zakázané ovocie chutí najviac, tak naozaj mám pocit, že to neplatí, pretože tento človek urobil prácu na sebe. A to je on. Toto je to, kto on je. A súčasťou tej práci na sebe, alebo teda nejakého jeho duchovného vývoja, bolo naozaj to, že prišiel k tomu, že a má v tom absolútne jasno, že mohol vás na nejakú dobu nechať byť. Nechať tak. Viete, lebo veľakrát my ľudia chováme, teda sa chováme aj z roviny sebectva, že chceme niekoho pre seba, ale tie naše motívy nie sú také nejaké bezpodmienečné. Áno, je tam akoby, že niečo za to chceme, čiže sú väčšinou sebecké. A tento človek, ako rešpekt za to, sa nesebecky rozhodol, že vás nechá tak. Nie preto, že by vás nechcel, ale preto, lebo vie, že vy ste tak šťastnejšia, alebo je to pre vás najlepšie. Proste on sám seba vyhodnotil naozaj, že nemusel mať pre vás taký dobrý vplyv, aký by si možno prial. Alebo možno to, čo si o sebe myslel. Jednoducho, v podstate, toto je človek, ktorý, ak sa z vášho života stiahol, tak to urobil preto, lebo prišiel k záveru, že on pre vás nie je to najlepšie. Áno? A nechcel vás ťahať dole. A zároveň počas tej doby toho odlúčenia alebo toho nekontaktu, tak naozaj sa ponoril hlboko do seba. Takže toto je to, čo sa s ním udialo. Ak už teda viete, o kom hovorím. Dobre, poďme sa pozrieť na to, čo bude ďalej. Máme tu knieža palíc. Máme tu kartu diabla. Máme tu zase toho pustovníka. Máte ho tu dvakrát. Knieža minci. Páže palíc. Je tu dvakrát naznačená ohnivá energia, kedy ja vidím, že ten človek sa priblíži, ale ja mám pocit, že on sa priblíži, aby zase zistil, že stále je tam ten diabol proste a zase sa stiahne. Čiže podľa mňa ten prvý kontakt, ktorý od neho dostanete, čo mimochodom nebude trvať dlho, to môže byť doslova za rohom, bude neúspešný. Respektíve tak by sa to dalo akoby vyhodnocovať, že je akoby neúspešný, pretože on príde, on doslova sa môže do vášho života vrútiť. Je tu ten diabol a vidíte, ten muž sa tu chytá za hlavu. Proste je to akoby vedel, že jeho cesta alebo jeho práca na sebe nie je ukončená, pretože on sa tu zasedá do toho pustovníka. To znamená, že pôjde hlbať a bádať sám v sebe, že či naozaj je schopný vám do vášho života priniesť niečo dobré. Takže, aby som to zhrnula, asi by nebolo pre vás dobré teraz sa nejak extrémne tým človekom zaoberať, aj keď možno viete, koho myslím. Zaoberať, ja som to myslela teraz v tom zmysle, aby ste na neho nečakala,
Pretože pravda je taká, urobil kus práce, klobúk dolu pred ním, ale stále má ešte kus práce pred sebou. To znamená, najbližšie, keď vás tento človek bude kontaktovať, tak vedzte, že sám si to vyhodnotí, že v podstate ešte nie je ten správny čas. Proste vyhodnotí si to, že ešte nie je pripravený alebo dosť zrelý na to, aby mohol byť s vami. Takže asi potom pre vás taká rada, buď to nebrať vážne, alebo ho úplne ignorovať, lebo toto, čo tu má naplánované, respektíve, podľa mňa on to ani nebude mať naplánované, on to už jednoducho nebude vedieť vydržať a preto niečo urobí, ale ešte proste sa potom stiahne, pretože zistí, že je stále toxický, keď to mám povedať doslova. Tak. Dobre, je to človek, ktorého poznáte, preto by som aj vám veľmi rada vytiahla kartičky s odkazmi, lebo toto nie je nová energia. Samozrejme, je to človek, ktorému na vás najviac záleží, tak to asi dáva zmysel, že to nie je niekto cudzí. Priznanie lásky. Druhá šanca. Samozrejme, tieto obe kartičky sedia, lebo keď niekomu na nás najviac záleží, tak samozrejme, že tam tá láska je. Takto, ešte ma napadla jedna vec. On keď vás najbližšie bude kontaktovať, on naozaj, máme tu prvé to priznanie lásky, a zase tu máme lásku, čiže to priznanie lásky, možno to bude ten pôvodný plán, čo by chcel urobiť, ale tam nejak sa tam, nejak vlastne zistí, že ešte na to nemá, aby to tak vybalil aj po tej citovej stránke. Ale vidíte, to je to, čo má na mysli, to je to, čo by chcel urobiť. O, trápim sa kvôli tebe, tak. Uvedomil som si neskoro, ako ťa mám rád. Nepodceňuj ma. Tak, to je jeho odkaz pre vás. Dobre, poďme sa pozrieť ďalej. Pozerám sa na tvoje fotky a nedokážem ti odolať. Áno, toto naozaj môže byť úplná situácia bez kontaktu, kde ale ten muž je aj tak s vami prepojený. Mám niečo pre teba? Zahrávaš si so mnou? Tak. Dobre. Si taká úžasná. Prečo ma vlastne chceš? No. Myslím to s tebou vážne. Ešte váham, aj keď ťa blízko mám. Tak. Nikto nevie, že som do teba stále zamilovaný. Chcem ti veľa vecí vysvetliť, ale neviem ako. Neviem ani, či to dokážem. Myšlienka, že máš niekoho iného, ma zabíja. Tam, áno, tam ten diabol prináša aj žiarlivosť do vzťahu. Tak, moje milé dvojky, ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste sledovali tento výklad kariet. Som veľmi rada. Samozrejme, iba vám pripomínam, že toto je kolektívny výklad kariet. To znamená, že to je pre všetkých z vás, ktorí ste si vybrali túto dvojku. Ale samozrejme, ak chcete, ja sa viem pochopiteľne pozrieť aj na vašu súkromnú situáciu s vašim človekom. Prípadne viem vyložiť samozrejme tie karty na rôzne témy, aké vás len napadnú, tak môžete ma pokojne kontaktovať cez objednávkový formulár, ktorý nájdete priamo pod týmto videom, alebo mi napísať na môj mail naplnenyvzťah@gmail.com. Viac o mne a o mojich službách si viete prečítať aj na mojom webe naplnenyvzťah.sk. Ešte by som vám chcela dať do pozornosti moju manifestačnú sviečku na pritiahnutie lásky a partnera. Je to sviečka, ktorú som vyvinula v spolupráci s jedným slovenským výrobcom. A je to sviečka, ktorá energeticky podporuje a podporí príchod toho pravého človeka do vášho života. To znamená,
Úmyslom tejto sviečky je naozaj podporiť a privábiť do vášho života človeka, ktorý sa k vám najviac hodí. Ale je to človek, ktorý bude šíriť dobro vo vašom živote. Bude to vychádzať vlastne z toho, kde vy ste teraz energeticky, čo vy vysielate, tak takého človeka si pritiahnete, ale jeho najlepšiu verziu, pretože aj my vychádzame z toho pri tej sviečke, že vy vysielate svoju najlepšiu verziu toho, čo si prajete, aby do vášho života prišlo. Čiže v podstate je tam tak predpripravený úmysel, ktorý som tam zadala, lebo takto to v tej manifestácii funguje. Je tam aj kartička s rituálom. To znamená, že odporúčam urobiť aj ten rituál, lebo to vlastne zaktivuje ten potenciál tej sviečky. Tak, to je všetko, čo mám na dnes pre vás. Ďakujem vám veľmi pekne. Prajem pekný víkend mimochodom a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak, dobrý deň, vítajte moje milé trojky, vítajte všetci a všetky, ktorí ste si vybrali balíček číslo 3, túto kráľovský modrú flaštičku. A dnes sa ideme pozrieť na to, kto je človek, ktorému na vás záleží najviac. Pozrieme sa, zidentifikujeme si človeka, kto je ten človek a potom sa pozrieme aj na to, čo bude ďalej s týmto človekom na veľmi blízku budúcnosť. Blízka budúcnosť mimochodom 3 mesiace. Tak poďme na to, idem rovno vykladať karty, kto je človek, ktorému na vás najviac záleží. Máme tu dve esa. Eso minci, eso pohárov, máme tu knieža mečov. Ja si teda najskôr chcem vyložiť kartičky na stôl, aby sme ich skrátka mali na stole. A potom pôjdeme ďalej. Takže kto je človek, ktorému na vás najviac záleží? Samozrejme, pozeráme to z toho romantického pohľadu. Máme tu pustovníka, máme tu kráľovnú pohárov. Dobre, 6 pohárov. Diabol. Páža minci, kto je človek, ktorému na vás najviac záleží? Ešte si vyťahnem 3 karty z Lenormandiek. Tak, máme tu vtákov. Mňa veľmi zaujalo na začiatku, keď som vyťahla tieto dve karty. Je to veľmi zaujímavé. To znamená, že toto je človek, ktorý je nový vo vašom živote. Nie je to niekto, kto by vo vašom živote figuroval dlho. Hej? To môže byť pár týždňov, pár mesiacov. Toto je nový človek, proste má tu eso minci a eso pohárov. Je to človek, ktorý vás má úprimne rád. Áno, to eso pohárov je vždycky karta nekonečnej lásky. V podstate je to karta bezpodmienečnej lásky. Takže to je to, čo chcem, aby ste vedela, že je to nový človek vo vašom živote. Samozrejme, my vychádzame z predpokladu, že je to človek, ktorého poznáte, pretože inak by nám to asi nedávalo zmysel, že by sme hľadali človeka, ktorému na vás najviac záleží a vôbec by ste ho ani nepoznala. Ale je to nový človek vo vašom živote. Čiže ak sa v posledných týždňoch alebo v posledných mesiacoch, ale nie veľa mesiacov, nie 12, menej, objavil vo vašom živote niekto nový, ktorého ste vtedy spoznala, tak to je človek, ktorému na vás veľmi záleží. Na jednej strane je to človek veľmi dynamický, to znamená, že vie naozaj veľmi rýchlo zareagovať, veľmi, veľmi rýchlo reagovať, vie veľmi rýchlo proste sa v tom živote obracať, ale na druhej strane mám pocit z neho, že je to aj človek veľmi stabilný. My sme napokon aj začali kartou Eso minci. Pokojne to môže byť človek, ktorý je v znamení býka, kozorožca alebo panny, alebo jednoducho je to človek, ktorý je uzemnený, ukotvený, dá sa na ňo spoľahnúť, spoľahlivý, stabilný. A ktorý vás teda chce, hej? Lebo tá karta to knieža mečov, ono to hovorí aj o tom, že
je tam rýchly pohyb smerom k vám. Tento človek je plný citov. Je to človek, ktorý je plný hlbokých citov a trošičku by som povedala až takého, áno, tých 6 pohárov a ten diabol, možno obsedantného, také trošičku zľahka posadnutého správania smerom k vám. Aj napriek tomu, že tu mám toho diabla, nebudem to vykladať toxicky, lebo mi to nepripadá, pretože on sám o sebe nie je toxický, ale vlastne to, ako veľmi vás chce, napokon je to človek, ktorému na vás najviac záleží, tak tá pripútanosť, jeho pripútanosť k vám je tu enormná. A zase tu máme to páža minci, to znamená, že je tam vlastne solidný záujem o vás, tak by som povedala. Myslím si, že je to človek hlbšie premyšľajúci, než možno dá najavo. Proste on tu môže vám pripadať, alebo teda komukoľvek pripadať, že je to človek, ktorý koná na nejaké impulzy a nie je príliš taký rozvážny, ale opak je pravdou. On najskôr nad všetkým popremýšľa a potom to urobí. Ale keď to urobí, urobí to naozaj rýchlo. Takže toto je to, čo tu vidím, no. Vy ste v jeho očiach ako kráľovna pohárov, to znamená, že ste žena, ktorú si prial, tak by som povedala. Dokážete naplniť všetky jeho citové potreby, všetky túžby, o ktorých kedy sníval. A toho na vás v podstate veľmi rajcuje. Ste pre neho veľmi emočne príťažlivá. Samozrejme aj krásna, ale aj veľmi emočne príťažlivá. Dobre, poďme sa pozrieť na to, ako som slúbila, čo bude ďalej, čo sa stane. Alebo proste, čo tento človek urobí. Máme tu milenci, 4 poháre, 4 meče. Zase tu máme tú štvorku. Je to akoby... Karta 4 mečov je karta takého oddychu. Máme tu 9 minci a máme tu kartu smrť. No, myslím si, že určite najbližšie urobí nejaké romantické gesto. To znamená, že to je niečo, kedy áno, tí milenci vždycky prinášajú so sebou romantiku, takže to doslova vás môže pozvať niekam na nejaké romantické rande alebo proste na niečo, kde by vám mohlo byť spolu príjemne. Tak to poviem. Úmyslom tohto človeka je zosadiť vás z tej slobody, hej? To znamená, že lebo máme tu 9 mincí a smrť, čiže koniec toho života, koniec života na slobode, nie, to samozrejme preháňam, ale koniec toho nejakého slobodného, nezadaného života, proste tamto smeruje. Áno, nemyslím si, že na to bude nejako tlačiť, ale tam tá smrť je vyslovene o tom, že toto je človek, ktorý je pripravený vás nejakým spôsobom loviť a uloviť, ale myslím to naozaj v dobrom. Takže najbližšie, čo by sa mohlo udiať s týmto človekom, je nejaká romantika a potom nejaká snaha o to, aby ste nebola 9 minci. Čiže aby ste nebola žena, ktorá je nezadaná. Tak to by som to asi preložila. Dobre. Poďme sa pozrieť na to. Máme tu pýchu. Môže to byť človek, ktorý je pyšný, alebo v minulosti bol pyšný. Pravda bude odhalená. A máme tu chýbanie. Čiže, dobre, možno vás tu čaká ešte nejaké odhalovanie pravdy s týmto človekom. Možno sa o ňom dozviete ešte nejaké veci, ktoré teraz momentálne neviete. Každopádne tomuto človeku chýbate. Toto je takisto karta, ktorá sa nám tu ukázala. Svojou láskou si otvorila moje srdce. Toto je odkaz pre vás. Mám teraz veľa práce. Dobre. Tak, možno práve teraz, keď vyťahujem kartičky, má veľa práce. Jediná, myslíš láska aj na mňa? Tak, pozrieme sa ďalej, čo by vám ešte odkázal alebo povedal, keby mohol. Rád by som sa udobril, zmenil som sa. Samozrejme, nie každý odkaz bude pre každého, lebo je to kolektívny výklad. Pozvem ťa na výlet. OK. Takže,
aj to môže byť jeho akcia. Veľmi žiarlím. Akurát na tú kartu diabla mi to padlo, takže to sedí. Si moja životná láska. Viem to od začiatku. Máte tu veľa sladkých romantických vyznaní. Od tohto človeka ešte pozriem, že, či by sme nejaké kartičky s odkazmi. Nemôžem kvôli tebe spať a situácia s tebou ma neskutočne vyčerpáva. Zase ponáram sa v práci, aby som na teba zabudol, takže práca tu hrá rolu. Túžim potom, aby sme sa udobrili. Udobrenie je tu dvakrát, pre niekoho to naozaj môže byť téma. Áno? Tak. Neviem, ako ti mám povedať pravdu. Pravda bude odhalená. Dobre. Dávaš mi zmiešané signály. Dobre. A teraz? Ja chcem vedieť, čo je pravda. To je hrozné. Ja som hrozne zvedavá. Pravda bude odhalená. Neviem, ako ti mám povedať pravdu. Takže poďme sa pozrieť na to, čo je pravda. Pravda bude odhalená. Neviem, ako ti mám povedať pravdu. Čo je pravda? Veľkňažka. Ja som minci. 10 pohárov. Ja mám pocit, že tá veľkňažka zase len hovorí o nejakých tajomstvách ohľadne financií, ale 10 pohárov, 10 palíc, ono to naozaj môže znamenať len toľko, že tá pravda je to, že presne ako sme to tuto niekde mali, že si moja životná láska, viem to od začiatku. Myslím si, že aj na spodu balíčka dva poháre, že tá pravda je dobrá. Áno, čiže nie je to niečo, čoho by ste sa nebodaj mali báť, lebo akurát teda možno, že to neviete. Možno neviete, ako hlboko je tento človek ponorený do vás, možno aj do vzťahu s vami. A možno naozaj neviete, že on vie, že ten naplnený vzťah ste vy. Eso minci 10 pohárov. To je pravda, veľkňažka. Je to pravda, ktorá je zahalená pre vás rúškom tajomstva. Neviete o tom. Takže tak. Takže to je fajn. To je dobrá pravda, že? Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem vám za to, že ste sledovali tento dnešný výklad kariet. Samozrejme, prosím, nezabúdajte, je to kolektívny výklad kariet, to znamená, že v prípade záujmu, neviem, napríklad o túto tému alebo o čokoľvek, ak máte na mňa akékoľvek otázky a chcete si dať urobiť súkromný výklad kariet, tak to samozrejme môžete urobiť. Ja budem jedine rada. Môžete ma kontaktovať cez mail naplnenyvzťah@gmail.com, prípadne môžete vyplniť rovno objednávkový formulár, ktorý sa nachádza priamo pod týmto videom a teda a je to, hej? A ja sa vám ozvem, samozrejme. Rovnako vám chcem dať do pozornosti moju manifestačnú sviečku, ktorú som vytvorila. Je to sviečka na pritiahnutie partnera a lásky do nášho života. Funguje na princípe manifestácie, teda priťahovania veci a ľudí do života. Súčasťou sviečky je rituál, ktorý samozrejme, keď dodržíte, tak umocní to kúzlo, aby naozaj ten človek, ktorý sa k vám najlepšie hodí, bol pritiahnutý a priťahovaný do vášho života. Aby to skrátka tentokrát vyšlo. O to nám všetkým ide. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, držte sa, majte sa, ja vám prajem pekný víkend a uvidíme sa čoskoro. Ahojte.